Poďme ku tej nahrávke najprv, že kedy ste sa dozvedeli vy reálne, že tá nahrávka existuje, že Kočner si ju urobil, lebo o nej boli už nejaké záznamy v januári, do ktorého sa o nej písal, že existuje? No, pozrite sa. Najprv si musíme povedať jednu zásadnú vec. Či tá nahrávka je naozaj môj hlas a jeho hlas, či to nie je nejaký kompilát, alebo či to viem vytvoriť počítačovo aj ja, aj vy. Ja vám dám scenár, vy to vytvoríte v dnešnej dobe. Ja neviem, ja som ešte nevidel ani nahrávku, ani prepis. Nepočul ste ho ešte? Včera som sa len dopočul, keď som išiel na služobnú cestu do Humeného, že toto všetko je takýmto spôsobom vonku. Teraz ja to nemôžem konfrontovať sám so sebou, pritom ja som predvolaný ako svedok na vyšetrovanie niečoho do Košíc. No, asi v tomto. Bol som zbavený mlčanlivosti, takže ja sa nemôžem vyjadrovať pred médiami k obsahu nahrávky, ani k tomu, či to je môj hlas, není to môj hlas, či je to výtvor, alebo není to výtvor. Nemôžem to povedať. Kebyže... Zoberte si dátumovo, kedy to akože malo byť spravené, pardon. 2014 niekedy. No, tak a presne mi povedzte dátum. Leto 2014, presne dátum. No a presne ja sa potom musím pozrieť naspäť, keď mi to bude umožnené, či som bol na služobnej ceste, či som bol v robote, či som bol na dovolenke. To sú všetko veci, ktoré nemôžete takto, jak to všetko médiá produkujú. Pre mňa je to dosť veľká tragédia v rámci celého trestného konania. Lebo tam trestné konanie nejaké beží. Ja som není jeho teraz momentálny ovládateľ toho trestného konania. Ja som tam ako strana nejaká. Momentálne som volaný ako svedok. Ak mi bude niečo pustené, oficiálne, nie z novín, lebo podľa mňa ešte stále existuje ten systém u nás, že orgány činné v trestnom konaní majú niečo robiť. Aj prokuratúra. To je v poriadku. Takže ja sa budem toho... Ja sa tak budem správať, jak mi ten zákon ukladá. A budem využívať všetky možnosti, samozrejme, ako mi ten zákon ukladá. Ale vy nemôžete odo mňa chcieť, aby som sa ja teraz vyjadroval k niečomu, čo ja neviem, či je originál, či je falzifikát, alebo či je. Faktom je jedna zásadná vec. Sú tam udalosti, ktoré môžu byť v reálnom čase niekde stotožnené, alebo nemusia byť stotožnené. A teraz vy mi povedzte, že USB kľúče a nahrávky a vydieranie Haščáka, veď vám hovorím, keby som takéto niečo spravil, tak to je problém. Nie len pre mňa, ale pre celú túto spoločnosť asi. To sa nikdy nestalo. Ja som naozaj videl pána Haščáka jeden jediný krát oficiálne. Odmietate, že by vám Kočner veľmi vulgárne nadával? Veľmi vulgárne? To ja neviem, to ja vám to teraz takto neviem povedať, ale lebo pamätal by som si to, nepočul, som v tréme. V tréme nie ste, ale v tej nahrávke vám, údajnej podľa vás, vám veľmi nadávam. Keď vám teraz donesiem 10 nahrávok takých, čo budete hovoriť na ne? Keď tam bude Sulík so mnou, alebo Matovič so mnou. Keď by som sa pýtal, že či je pravda. No, tak teda. Takže... Ale minimálne by som si pamätal, že mi niekto veľmi vulgárne nadáva a zafixujem si toho človeka, že áno, toto mi raz povedal. To ja nevylučujem, že takéto závery z toho robíte. To ja nevylučujem. Ale je to blbosť. Nič také sa to veľa nestalo. Hovoríme o dobe z roku 2000, koľkom? 2014. 2014. Dneska máme koľký rok? 2019. Vy si myslíte, ja sa vás teraz opýtam, dobre? Ale objektívne. Čo ste mali v nedeľu na obed? Tuto? Kača? Áno, boli ste na kačacích hodoch. Nie, do vás. Dobre, ja. Zhodou okolností. Tak mi povedzte pred dvomi týždňami. Pred dvomi týždňami oslavu. Parené nukty. Máte geniálnu pamäť. Nie, hovorím, toto by som si určite pamätal, že nejaký Kočner mi
vynadá do všetkého najtvrdšieho. Takéto stretnutie, dá sa vôbec zmanipulovať takáto nahrávka? Dá, dá, bez najmenších problémov. Aj s rezonanciou hlasov, váš hlas je nezameniteľný. No, to môj hlas je veľmi zameniteľný. Dokázal by ho niekto napodobniť? Určite áno. Viete, lebo toto už raz Fico tvrdil, že hlas podobný... To je jeho problém, to ja nebudem riešiť, to rieši už špeciálny prokurátor a nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ja sa pýtam, je to kompilát, není to kompilát? Čo si myslíte? To, tak ja neviem, ja uvidím, to musia povedať vyšetrovateľne. Ja... Rozhovor by ste si pamätal, takýto hovoríte. Ja sa vám k tomuto nemôžem vyjadrovať. Vy nie ste vyšetrovací tým, a než nebudem vypočutý tým vyšetrovateľom, ktorý mi niečo takto ukáže, niečo dá a niečo povie, tak k tomu sa ja musím vyjadrovať. Ja sa nemôžem vyjadrovať k tomu, čo robia alebo hovoria novinári. Bohužiaľ, to sa nedá. To odo mňa nikto nemôže ani čakať. Či odmietate, že by ste povedali Kočnerovi, že kto zobral 25 miliónov za Majského? No, v nahrávke sa ho to pýta. To je vylúčená vec. To neprichádza do úvahy. Nejaký účet po Kočnera? Ja viem, že jak prebiehala kauza Majský. Ja viem, že vtedy mali niektorí prokurátori problém, ale nie ja. A ministerstvo vnútra sa vás pýtalo, nie? Vtedajší minister vnútra, že si to s vami vydmaví, že ako je, Pálko, možné, ako je možné, že Majský je na slobode? Áno, ja vám poviem. A vy ste vtedy nám tvrdili novinárom, že... Teraz vám to poviem ešte a posledný tisícikrát. Sedíte tu nám u mňa normálne, dajte si to. Sedíte u mňa doma. Poviem vám na rovinu. Mne napísal krajský prokurátor, doktor Koromház, podpísaný. Áno, z Košic. Z Košic. Vzhľadom na to, že dôvody väzby u Majského pominuli, vtedy bola iná trestná úprava, navrhujem ju predĺžiť o ďalšie 3 mesiace. Ale nikto tam už v živote nikto nespomenul, že ja už som ju predtým dvakrát predĺžil. Čiže on dokopy koľko sedel Majský? No, to vtedy bolo v rámci zákona normálne, takto akože tie lehoty boli v poriadku. Ale ja som sa teraz ho opýtal, pána doktora Koromáza. Som mu zatelefonoval. Ty mi píšeš, a je to na papieri všade, vo všetkých spisoch, že dôvody väzby pominuli a žiadaš ma, aby ja som ti podpísal, že ju môžeme predĺžiť. Je to normálne? Asi nie. Tak som povedal, že nie. Ako konáte podľa zákona. A vrátil som im spis. Čiže lehota väzby uplynula a legálne a normálne išiel von. Nikto za to nezobral ani korunu, ani... Prečo? Prečo by za to bral niekto peniaze? Alebo prečo by za to niekto dával peniaze? Chápete to? Veď to by bola absolútna... Keby som ja mu predĺžil väzbu, alebo teda podpísal, že áno, o ďalšie 3 mesiace, ja som dneska zatvorený za zneužitie právomoci, lebo držím človeka vo väzbe, ktorému uplynula lehota a nezákonným spôsobom ho predlžujem. A pán Šátek, ktorý tam vystupuje ako veľmi efektný vyšetrovateľ a veľmi dobrý znalec práva a všetkého možného, tak sa opýtajte pána Šáteka, či som bol za ním a pýtal som sa ho na túto vec. A nebol som tam sám. Bola so mnou doktorka Mišíková. A pýtali sme sa, prečo teda to nie je skončené. A pán Šátek nám povedal, ono tu je ešte taká jedna maličkosť, že musíme ho držať vo väzbe kvôli nejakej kauze v Bánovciach pod Bebravou, kde boli Tatrovky. No a ja som povedal, že nie. Ja som povedal, že pod toto, po čo sa podpisovali moji predchodcovia, toto ja robiť nebudem. Či hovoríte, že už by to bolo nad viac ako... No jasne. No ale keď vám napíše krajský prokurátor, že pominuli dôvodu väzby a odo mňa chce zásteru, aby ja som mu dal ako generálny prokurátor, že ešte ho to troštičku podržíme, tak to je normálne pre vás? Alebo myslíte si, že je to normálne? Vy by ste jak spávali? Ja si len pamätám, s takým pocitom. Spomínali, že aspoň vidíte novinári, že
nezávislá prokuratúra, neovplyvniteľná. V mojej osobe, vtedy. Áno. Čiže nič nezákonné, nikým neriadené. Nie, že nikým nezákonné, neriadené. Riadené iba podľa zákona. Pozor na to. To sa slovíčkujete vy. A do tohto mňa... Riadené iba vami, je na váš pokyn. Nie. To nebol môj pokyn. Odo mňa sa chcelo, aby som niečo spravil, čo bolo jasné, že spraviť nemôžem. Takže si to neurobil. Tak keď máte tu A, B, C, dôvody väzby. Existuje ešte jeden dôvod väzby, viete aký? Vydávacia väzba. To je štvrtý dôvod. Žiadny neexistoval. A keď mi niekto napíše, krajský prokurátor, ktorý napíše, že žiadne dôvody neexistujú a teba žiadam tu predĺžiť, tak hádam si, vy nemyslíte, že ja podpíšem, že áno, teraz to pokračujte tak, jak ste robili doteraz. Zabudnite. Takže zabudnite aj na to, že za Majského niekto zobral nejaké milióny, že za Majského niekto niekde vystupoval, že za Kočnerom niekto bol a že Kočner vybavoval Majského. Je to somarina. Nič také si sa ani nepýtal. Koho? Kočnera. Nemajte sa na mňa, sme úplne mimo. Všetky veci, ktoré prešli mojimi rukami a ktoré bolo potrebné dať do trezora, tak boli do nej dané. Trezorová miestnosť sa nachádza na prízemí a potom na prvom poschodí. My sme v banke, bývalej banke, takže tam si viete predstaviť asi tie priestory. Z jedných priestorov sme spravili normálnu kanceláriu, v druhej miestnosti dole sa nachádzajú trezory, kde ja, ako keď som niečo dostal do ruky, a že to bolo prísne tajné alebo nejaké, tak tam bola vedúca správy, ktorá to mala, tak aj dneska je tam, tá, čo bola za mňa dneska na dôchodku. Môžete sa aj kľudne opýtať. A môžete si pozrieť do tých zápisov, lebo tie knihy sú všade archivované. To neexistuje, aby ja som niečo mal, ja som v kancelárii žiadny trezor nemá. Ani terajší generálny prokurátor žiadny trezor nemá. To sa hovoria, alebo to sú také veci, ktoré museli by ste tam byť a žiť tam aspoň minimálne 2 týždne, aby ste videli, že jak to funguje. Čiže ste si nemohli ani nič povedať? Nie, absolútne nič. Ani mekefe. Čiže Kočner, keď hovorí niečo v tej údajnej nahrávke? Ne, to hovorí Kočner v údajnej nahrávke, ktorú vy mi tu chcete dať do úst, ale ja vám hovorím o systéme, takže nie. Jednoducho nie, to neprichádza do úvahy. A čo sa týka... Nie, absolútne nie. A čo sa týka môjho počítaču, všetci o mne vedia, že tak samozrejme už teraz som komunikatívny cez počítač, ale prečo by som ja, keď som mal 3 sekretárky ako generálny prokurátor, prečo by som ja mal ovládať počítač? Ja som ovládal počítač len na ten systém, že som si zapol internet, prečítal som si správy, pozrel som si, čo mi došla pošta, ale každá jedna pošta, všetka, ktorá došla do môjho počítaču, generálneho prokurátora, prechádzala cez vedúcu úradu a cez osobný úrad. Všetko je tam zaznamenané. Alebo všetko by tam malo byť zaznamenané dodnes. Váš vzťah ku Kočnerovi... Ste aj opísal, áno, nikdy ste to nevedeli. Pozrite sa, ja to nebudem nikdy popierať. Možno existujú dvaja ľudia iba na svete teraz, čo to nepopierajú, že Kočnera poznajú. Ja ho poznám. Poznám ho od vojny. Nemám s tým problém nikdy povedať, že ho nepoznám. Ja sa len čudujem, že to som už len ja a Flašik. Ostatní s ním, ale ja som s ním nerobil. Ani biznis, ani som s ním nechodil do krčmy. Ani na dovolenky, ani na jachtu, nikam. Ani za ním. Opýtajte sa mojej manželky. Stretávali sme sa sporadicky. Ale hovoríte, že vás nikdy neovplyvňoval? Nie. Áno, to zase by som klamal. On pýtal sa, zaujímal sa? Ale... Áno, to zase by som klamal. To ja zase klamár nechcem byť. Áno. Čiže ale, čo napríklad? Ale to sa chodí opýtať pána Sulíka napríklad. Dobre, to ja nebudem tomuto hovoriť nič bližšie. Alebo pána Matoviča. Kočner sa vás pýtal ani, alebo on vám hovoril, že má aj pána Sulíka nahratého? Lebo tam je video, on je na videozáznam. To
mňa to vôbec nezaujíma, kde je Sulík nahratý, ale opýtajte sa pána Sulíka, ktorý teraz žiada moju hlavu a že ja mám byť vo väzbe a v base, tak sa opýtajte pána Sulíka, kedy sa so mnou stretol, kde sa so mnou stretol a o čom sme sa rozprávali. Ja budem zatiaľ o týchto veciach samozrejme ticho, lebo to nemá absolútne žiadny význam, aby som sa ja o tomto rozprával s niekým. Čiže včera, keď ja hovoril na tlačovej besede, že by ste mali sám zvážiť svoje zotrvanie? To ja možno zvážim, to ako, to ja si rozmyslím zajtra v robote. To. Ale mal právo sa vyjadrovať na vašu adresu v tomto ponímaní? A myslíte vážne. Ja na jeho mieste by som to v živote nespravil. Matovič? Takisto nie. Ako človek by som to opomenul, vyjadrovať sa na takéto veci. A ako profesionálny politik, čo oni sú, ja nie. Tak ja by som si najprv pozametal pred vlastným prahom. Leo, prestaň. A potom by som ako niečo hovoril. Lebo ak si niekto myslí, že si nikto nič nepamätá, alebo že tie zápisnice, oficiálne zápisnice, neexistujú, tak je na veľmi veľkom omyle. Všetko sa dá dokázať. No všetko nie, zase buďme úprimní. Keby sa dalo všetko dokázať, tak to by sme tu mali všetko nasadené cez tieto satelitné one a všetko sa potom dá dokázať. To je fakt. Ja vám teraz dokážem, že som tu na odpozeraný minimálne 3 mesiace. Som monitorovaný normálne, online.